A ja prejdem k druhej časti. Totiž, keď to všetko rozprávam, v určitom momente ľudia prestanú počúvať a potom mi pomôže ja prakticky vždy tú istú otázku. Bude chlieb lacnejší? A stojí to vôbec za tie peniaze? Má to vôbec nejaké praktické využitie? Opäť, vybral som si zo pár príkladov prenosu technológií z CERNu, ktoré vám chcem ukázať, ktoré by mohli demonstrovať podľa mňa, ako tieto technológie fungujú. Kde nájdeme najbližšiu CERNskú technológiu? Ak si siahnete do vačku, máte to nabité technológiami z CERNu. Obrazovka dotyková, vyvinutá v CERNe, neskôr patentovaná Nokia. Keď si otvoríte smartfón, prvá vec, kam idete, je web, lebo telefóny sa už nepoužívajú v dnešnej dobe na telefonovanie, ale na browzovanie, keď si otvoríte web, CERNský produkt. Keď si nafotíte fotografie a chcete ich zdieľať s kamarátmi, kam ich dáte? Na cloud. Cloud nie je priamo výrobok CERNu, ale je derivovaný z technológií vyrobených v CERNe. Čiže každý z vás sa už s technológiami z CERNu, či vedome alebo nevedome stretol. Stretávame sa s nimi aj inde, napríklad urýchlovače. CERN je známy svojimi urýchlovačmi, ale málo kto vie, že vo svete je v prevádzke asi 17 000 urýchlovačov, z toho na výskum pracuje iba asi 100. Zvyšok je použitý v technologických procesoch, v medicíne, používajú sa na výrobu polovodičových obvodov, urýchlovače sa používajú na výrobu radiofarmaktiekov, na terapiu nádorov, to som vám už spomenul, používajú sa na medicínsku diagnostiku. Pomocou urýchlovačov sa študuje štruktúra proteínov vo farmácii, skúma sa DNA. Pomocou častíc sa dajú likvidovať jadrové odpady. Čiže urýchlovače majú široké využitie aj mimo vlasti fyziky.